20, 10. My name is H.P. Westhuizen. I'm the owner and the outfitter of Mbuyu Safaris. We are based in South Africa, Limpopo province, close to Mozambique, Botswana, Zimbabwe. We have a family operated farm, hunting farm, about 3,000 hectares. And we invite you guys over to come and join us on the African Dream Hunt. We have, regarding the accommodation, 6 rooms. Sleeps 2 persons or 1 person at a time. We have a nice swimming pool to offer you guys, some various activities, a spa, some elephant rides, some big game driving, although we concentrate more on the hunting aspect. My son over here is also hunting with us, and he's been hunted from 6 years old and taken numerous of animals. So we cater for the big experience hunter, for big game hunting, closer to elephants and lions and leopards, hippo, crocodile. We go rather closer to Kruger National Park areas. We have concessions on. We hunt about 80,000 of hectares altogether. And then we have concessions in Mozambique, where we can hunt also for the specialized game. In South Africa, we do mainly plains game hunting. We offer around about 40 species that we can offer you to hunt. And yeah, we have numerous activities for the non-hunter as well. Spa activity, we have horse riding, elephant rides, shopping for the ladies. We have tours for Sun City, Kruger National Park tours as well. We can go to Victoria Falls, Chobe in Botswana. So we cater for a lot of people, and we will make sure that you have a memorable time with us. Vážení poľovní priatelia, srdečne vás vítam v našej poľovníckej loďi Mbuyu Safaris v Juhoafrickej republike. Vážení poľovní priatelia, dovolte mi, aby som sa vám opäť prihovoril. Tentokrát z úplne iného miesta, nachádzame sa v Juhoafrickej republike. Prišli sme poľovať na skutočné safári z Mbuyu Safaris. Nachádzame sa na severe, je to provincia Limpopo. A skutočne len pár kilometrov nás delí od hraníc Botswanou, je to asi 70 kilometrov a zhruba 170 kilometrov od hraníc z Zimbabwe. My sme krátko pred odchodom, ideme teraz nastreliť pušku, pretože budem strieľať s novou muníciou od RVS so strelou Speedy Professional. A zároveň by som rád privítal Henrika a jeho manželku Vandu, ktorí vlastnia safari lodge Mbuyu Safaris, takže uvidíme, ako dnešný deň vyjde. No obrovskou výhodou je aj ten fakt, že v podstate dokážeme loviť počas celého dňa. A ja už som sa s Henrikom bavil o nejakom pláne lovu, takže všetko sa upresním už priamo na mieste. On vie a pozná teda miesta, kde sa konkrétne tie druhy zvery zdržujú. Takže ja by som sa teraz spýtal, že kam povedú naše prvé stopy hneď po nastrelení zbrane. Henrik, please welcome. Hello, Wanda. Can you tell me what kind of game we can hunt here, or how many different kind of games we can here meet in hunting ground? Good morning to you as well, and thank you. First, welcome here in our lodge, and hope you guys will enjoy the stay here with us. In short, Mbuyu Safaris is operated as a family operation. The family hunting grounds is around about 2,000 hectares. Mm-hmm. Then we're hunting about 80,000 hectares in 100 kilometer radius around the lodge. Yeah. On concessions, that we have agreements with the landowners, and we can hunt around about 40 species of game. That will include most of the plains game, mm-hmm. and some of the big five as well. And then we move out to further places
Mozambique, Zimbabwe is also a possibility. We have some hunting rights and hunting grounds there as well that we can operate on. Yeah, great. Takže počuli ste to. My teraz dopijeme našu kávičku a ja sa vám opäť prihlásim už konkrétne z polovného revíru. My sme teraz v podstate pred odchodom. Všetky veci, ktoré budeme počas celého dňa potrebovať, si vezeme so sebou. Ja som si pripravil takéto nastrelné terče, aby som zbraň dokázal úplne presne nastreliť, pretože je to veľmi dôležité. Predpokladám, že budeme strieľať na vzdialenosť 100-150 metrov, môže to byť však aj viac, ale aj menej, pretože naša polovačka bude v štýle pravého afrického lovu. Pôjdeme piršom, čiže posliedkou, a pokúsime sa zveri čo najviac priblížiť. Takže poďme na to. My už sme konečne teda na improvizovanej strelnici, ktorá, myslím si, že veľmi dobre spĺňa všetky nároky potrebné na preskúšanie zbrane. Ja teraz idem vystreliť zo párkrát s novým strelivom od RVS. Je to Speed Trip Professional, strela, ktorá je s oloveným jadrom v poniklovanom plášti, dvojjadrová strela, ktorá má veľmi dobré balistické vlastnosti, nahradzuje v určitých smeroch kaliber 30.06 Springfield a hlavne má výrazný hĺbkový účinok, tzv. Knockdown efekt. To znamená, že zver často, alebo takmer vždy, padá v ohni. Samozrejme, ranu treba aj dobre umiestniť, ale to už je úlohou strelca, takže uvidíme, ako sa mi to bude dariť. Perfekt. Ešte si to skúsime na väčšiu vzdialenosť. Čiže teraz druhá rana, tá pôjde na vzdialenosť 100 metrov. Make another shot. Yes, if it's still here in this area, we will bring it down. We will bring it down. Yeah. Right next to each other, it needs to come down. Uh-huh. It's right to me. About this hole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 centimeters. Čiže po dvoch hranách, ktoré sú v podstate v jednej línii, sme zistili, že na strane tohto náboja je potrebné znížiť minimálne o 10 cm zamenný kryš smerom dolu, pretože ja si ponechávam 4 cm od stredu vyššie, z toho dôvodu, že v podstate bez problémov potom dokážem strieľať aj na vzdialenosť 150 metrov a som presne na strede. No, čiže ako sa vraví, do petice všetko dobré. Takže ja teraz ešte urobím stranovú korekciu, pretože výška je už perfektná. A teraz pôjdeme dva kliky doprava a bude to úplne dokonalé. Must be. Let's have a look. Wish you luck. Yeah, thank you. Welcome, and let's go and see what happens. Yes. Okay.
classical animal from Africa. Museli sme strieľať troška také neštandardnej pozícii spredu, pretože pri posliedke tá zver, keď nás pozoruje a pozerá priamo na nás, tak už nemáme v podstate šancu len jednoducho vystreliť, pretože inak sa dajú na útek, tak ako sa nám to už dnes dvakrát stalo. Prispieva k tomu aj ten fakt, že sa neustále vietor točí a náš pach zanáša potom k zveri a tá samozrejme pred nami uniká. Ale super. Right here.
to do. Yeah. It's tradition. Yeah. The first animal must get a little bit blood. Yeah. Thank you. Well done, sir. Po úspešnej polovačke samozrejme sa náleží aj dobre najesť a ja teda veľmi rád ochutnám tieto klobásky, ktoré sú robené z antilopy Eland. A dúfam teda, že budú veľmi chutné a verím tomu, však nie je samozrejme žiaden dôvod, prečo by nie. To mäsko je úžasnej kvality. Práve sme po skvelých raňajkách. Teraz troška oddychujeme aj s Henrikom, pretože chystáme sa na našu ďalšiu poľovačku. Ráno sa úspešne podarilo odloviť impalu. Som veľmi spokojný a teraz by som veľmi rád skúsil loviť blazboka. Uvidíme, že ako sa nám pošťastí. Zasa samozrejme budem preferovať posliedku, takže som plný očakávania. Dúfam, že ma šťastie na a Diana neopustí a bude sa mi dariť. Oh,
práve sme po odlovení krásneho samca antilopy Blessbok na vzdialenosť asi 150 metrov. Úžasné niečo, fantastické. Neviem, čo by som k tomu povedal. Thank you, Andy. Welcome, sir. Hey. Congratulations, man. Mwana tumba na tujali bisu tele. Na mwana tumba na tujali bisu tele. Mama na mwana tumba na tujali bisu tele. Thank you very much. Well, I'm so happy. Mama na mwana peshanga ipata mina kwenda. Peace of na mwana peshanga ipata mina kwenda. Mama. Very good shooting. Nice hunting with you. Thank you. But this area for Buyu Safari, I can't tell with my words. It's fantastic. Thank you very much. Now you can understand what we're talking about this morning, about a place for people like this open fields, open plains. And other animals is more than fixed stuff in the bushes. So, but yeah, this is typical place for people they want to see. The eyesight is very good as well. Čiže presne ako hovoril ráno Hendrik, Blessbok má rád otvorené priestory, kde má dobrú viditeľnosť, má veľmi dobrý zrak. Vzdialenosť je 20-30 metrov a sme si mysleli, že nás možno spozorujú, ale nakoniec sa tak nestalo a leží tu nádherný Blessbok. Naimba muringa la washone sasa wa jinga huko. Mama na mwana peshanga ipata mina kwenda. Na mwana peshanga ipata mina kwenda. Mama na mwana peshanga ipata mina kwenda. Miro, second animal of South Africa. Very, very good shooting. Nice hunting with you. Congratulations. Thank you so much. You're welcome, sir. It's also a pleasure for me that I can hunt with you. You're welcome. Mama na mwana tumba na tujali bisu tele. Na mwana tumba na tujali bisu mama, mama. Yo mama, yo mama, yo mama, yo. Mama na mwana tumba na tujali bisu tele. Na mwana tumba na tujali bisu tele. Mama na mwana tumba na tujali bisu tele. Je za nami jeden nádherný deň, ktorý slovom asi nie je možné opísať. A
Ten zvyšok dňa až do západu slnka sme strávili pri napájadle a zároveň aj v nadidle, pretože sme tu v období, keď je v Južnej Afrike zima. To znamená, že samozrejme aj tej vody je menej a preto tá zver, najmä prasa pradavičnaté, zvykne chodiť piť na toto miesto. Videli sme veľa kusov, nevideli sme však žiadneho lovného kanca a samozrejme čakanie nám spestrilo množstvo kudu antilop, čiže úžasné niečo. Ránko, začína sa ďalší deň v Juhoafrickej republike a my sme krátko pred odchodom. Stihli sme ešte vydatné raňajky a čerstvý pomarančový džús, ktorý robia z týchto pomarančov čerstvých, ktoré im rastú priamo v záhrade, takže každé ráno načerpáme neskutočné množstvo vitamínov z týchto úžasných stromov. Pozdravujem opäť, my sme práve pri našom ďalšom ubytovaní. Je to taká menšia loďa, ktorá je 20 000 hektárovej poľovnej oblasti a práve tu môžete vidieť aj väčšie zvery, napríklad slona, žirafu alebo bivola, takže som veľmi zvedavý, sme krátko pred odchodom a uvidíme, čo všetko na nás čaká. So, let's try our luck, Henrik. Yeah.
Wish you all the luck. Yeah. Let's go. Let's go. Ktorá sa využíva najmä ako safari, preto majú nosorožce odrezané rohy, aby sa nestali terčom pre bytliakov. A samozrejme, v blízkosti tejto rezervácie nachádza sa aj poľovný revír, kde je možnosť loviť väčšie kusy zveri, ako je napríklad slon, nosorožec, bivol. Ja teda pevne verím v to, že tak ako týchto krásnych nosorožcov, ktorých tu vidíme chodiť okolo nás, uvidíme aj slony. Len pripomínam ešte raz, nachádzame sa teraz len v prírodnej rezervácii, kde je lov prísne regulovaný a preto aj tá zver je taká kľudná. Je to niečo fantastické.
Vážení poľovní priatelia, pozrite sa na tento nádherný výhľad, ktorý je tu za mnou. My sme teraz na prekrásnom mieste, ktoré využívame najmä k večerným posedeniam. Je možné si tu na urobiť večeru priamo v prírode, dať si dobré vínko a kochať sa týmto nádherným pohľadom na juhoafrickú prírodu. Je to úžasné. Len pár metrov pod nami napája to a práve teraz sa tam napája Waterpark, takže niečo úžasné. I'm out.
Samozrejme, niekoľko viet treba venovať aj informáciám o vhodnom oblečení. Určite doporučujem vziať si dlhé nohavice, aby sme predišli nejakému zraneniu alebo poraneniu, ktoré nám môžu spôsobiť rôzne kríky plné osňov a kadiakých bodliakov. A taktiež návleky, ktoré nám budú chrániť nohu do výšky kolena. Proti hmyzu nás tiež ochráni dlhá košeľa a samozrejme repelent. A proti pálivému slnku, aj napriek tomu, že v súčasnosti je v Juhoafrickej republike zima, tak doporučujem vziať si krém na opalovanie. A to si myslím, že sú asi také najzákladnejšie veci, ktoré by mal každý lovec, ktorý sa chystá do Juhoafrickej republiky, si so sebou vziať. Čo sa týka poľovačky, je to úplne niečo iné, ako sme zvyknutí u nás v Európe. Tým, že sa poľuje prevažne posliedkou, pretože tá zver je aktívna počas celého dňa, je nutné pohotovo vystreliť, častokrát z rôznych zložitých situácií, častokrát nie je zver otočená tak, ako sme zvyknutí, že môžeme strieľať na komoru, preto tu sa strieľa aj spredu, aj od chrbta na tú zver a so snahou zasiahnuť vitálne orgány zvery. Trofea kultúra v Juhoafrickej republike je úplne iná, v podstate viac menej tu sa vždy lovilo kvôli mesu. My, poľovníci z Európy, sme zvyknutí na trofeu kultúru. Samozrejme, ak by chcel človek strieľať len na komoru a vo vyložených šancách, tak bude to veľmi veľký problém, pretože zver je veľmi ostražitá a okamžite, ako sa jej dostane na pach do nosa, tak uteká pred nami. Včera sme sa pokúšali uloviť pakoňa modrého. Priblížili sme sa na celkom dobrú vzdialenosť, no nakoniec sa vietor otočil a pakoň nám ušiel. Žiaľ Bohu, aj takéto veci sa na poľovačke stávajú. Nie je to nič neobvyklé, v Juhoafrickej republike je to úplne normálne. No a my sa pokúsime si to dnes zopakovať a uvidíme, ako nám bude šťastie priať. Nice hunting with you this week. Third animal, third shoot, and it was perfect. Thank you. Well done. Takže ja už som pri mojom prvom pakoňovi modrom. Je to nádherný, krásny, starý bík a som veľmi rád, že sa mi ho podarilo uloviť. Je to nôž síce lovecký, nie kuchársky, ale idem v našej hostiteľskej rodine uvariť guláš z impaly, ktorú som ulovil včera. Takže držte mi palce, aby som Slovensku neurobil hanbu.
Kalašik sa nám dovaril. Počas varenia som ho trikrát chutnal a zahusťoval, takže už nám nezostalo nič iné ako sadnúť si k stolu a dobre sa najesť. Oj pomaly ovečky krížom cez sneho. I na pasiete travičky dovolí. Hej, veca, i na pasiete travičky dovolí. A ja s vami nejdem, sadnem na valašu. A ja s vami nejdem, sadnem na valašku. Hej, vezmem si fujeru, zapískam valasku. Hej, vezmem si fujeru, zapískam valasku. Dobrý deň, vážení poľovní priatelia. Ja sa vám opäť hlásim z Juhoafrickej republiky. Práve sme po výdatných raňajkách. Mali sme úžasné klobasy z antilopy Eland. Boli to také typické afrikanské raňajky. No a ja už sedím s Henrikom. Práve sa chystáme na poľovačku. Pre dnešný deň si pripravil niečo špeciálne. So Henrik, you told me that today evening we make something special. Can you tell me something more about it? Well, yes, yeah. We have a little bit of surprise for you. Ooh. And it's a brown hyena that we try to hunt. Brown hyena? Yeah, so it's a night animal. Mm-hmm. And what we will do is we did put some meat out the last two, three mm-hmm. days. And there's some activity there going on. We had a camera up and we saw on the camera there's a bush pig coming in, there's a mm-hmm. civet cat coming in, there's hyena coming in, porcupines, honey badger. Yeah. So there's quite a lot of activity on the bait at the moment. So our focus will be the brown hyena. Let's hope that we will have it. Yeah. If it's not coming in, we can decide if other species is coming in, what we're going to take, a bush pig or something. So to give you a little bit background regarding the mm-hmm. the hunt, it is a night animal mainly. We will go 5 o'clock in the afternoon, go and sit into the blind. We have a blind there about 40-50 meters away from the yeah. from the bait. We have a red light over there. The red light is coming on 6 o'clock in the evening, and it's on a timer system basis. And yeah. The animals is used to the light, so it shouldn't be a problem. Mm-hmm. We don't use any other light, we just use that light. And well, if we are lucky enough, the leopard can also show oh, it. Yeah. So it will be interesting. Yeah. We need to be very quiet, and important clothing need to be something like this material, mm-hmm. a fleece. I see this shirt of yours yeah. is maybe a little noisy. But we will take care of that, there's no problem. Mm-hmm.
They are very, very big ears and very sensitive to any noise. And they hear everything. So yeah. They are here very, very, very good. So it's important that we need to be quiet. Yeah. But it's a very interesting hunt. It's very much similar to leopard hunting in a way. And yeah, well, like I said, it's a special hunt. I think you will like it. I hope so. I hope too. And it will be a challenge. What we have seen, yes, exactly. And what we have seen the last week with the RVS bullets. Yeah. But we are using one shot, one kill so far. Yeah. It was perfect. And knockdown effect in action. I wish you luck for tonight as well. Thank you. You're welcome, man. Silný vietor, ktorý sa točí, zver to cíti a uniká, no nakoniec ďaká Hendrikovi sa nám podarilo vystopovať stádo antilop Impala a predo mnou leží ďalší krásny úlovok, takže paráda. Clothing, no noise, because okay. It's very sensitive. I'm a little bit afraid for the wind. The wind is making like this. Normally the hyena is coming from that side or from that side, but it did happen that it's coming from the back. Yeah. Pick up our scent when it's gone. It's gone. The hyena is normally coming, or the hunt will be finished normally before 10 o'clock, if everything goes well. We will put some more fresh tracks, we put some meat in the car and track it all the way along the mountainside. And the push pick and the honey badger and the
several civet cat is also coming. It's the last day, let's see what happens and we can decide what, how things is going to work. Thanks for all information. Good. Čiže Henrik mi veľmi stručne vysvetlil, aký bude ten postup celý našej poľovačky. Za mnou je ukryt, z ktorého budeme strieľať v prípade, že nám hyena príde. Môže prísť aj iný druh zvery, napríklad bushpig alebo serial cat, to je taká menšia šelma. Dôležité však je, aby počas toho, ako bude chodiť, nezachytila náš pach. Preto musíme byť veľmi ticho a nesmieme sa hýbať. Samozrejme, nesmieme žiadne nejaké stopy svoje zanechávať tu na okolí. A uvidíme, ako sa to vydarí. Takže držte nám palce. Safaris, yeah. Well done, man. Our value is bullets, and you are dangerous. Yeah. It was a nice. First we come to honey badger, and but you see, when we come in the first time, they run away. If not run away, they look on to the right. There was something there. Some animal was there. Maybe I know. Maybe. Bush pig, maybe something else. Mm-hmm. And then they come back to eat. And then they just run, go away. And then we wait long time. And then, here comes the bush pig. Bush pig, yeah. But very nice, good shooting. Eh? Thank you very much. And this voice, what we heard, it was not hyena? This is a shakal. Ah, shakal. Yeah. But this is typical night hunting. This is what you can expect. So the night hunting here in South Africa, I think it's fantastic. I like it. Thank you. Vážení poľovní priatelia, takže aj nočná poľovačka sa nám vydarila zhruba po 3 hodinách čakania. Nám prišla prvá zver na vnadisko. Je to honey badger, v podstate je to taká kvázi ekvivalent nášho jazveca lesného. A zhruba po nejakej ďalšej pol hodinke nám potom vyšlo krásne veľké prasiatko, bushpig, a to sa mi podarilo skoliť. Takže je to fantastické a my sa teraz ideme pozrieť na náš úlovok. K nášmu úlovku, samozrejme, nesmieme nič podceniť. Môže byť na blízku hyena alebo nejaká iná zver, prípadne prasiatko nebude ešte úplne zasnuté, takže pozrieme na nášho bušpíka. It's a pleasure hunting with you, sir. Thank you. One shoot. One animal, one kill, all the time. From the beginning
till the end. And this needs two. But it's dangerous with knife. It's dangerous, yeah. In. So yeah, a good end for the safari. Good end, yeah. We made everything. We can show everything. Yeah. Also night hunt. Yeah. Successful end. Very successful. Nice trophy. And we have some fun. Vážení poľovní priatelia, takže opäť vidíte úsmev na mojej tvári. Samozrejme nesmiernú radosť. Pred nami je nádherný kus. Je to bushpik, starý kanec. V podstate v Afrike sa loví tento druh zverí pomerne menej často, ale ja som sa rozhodol pre tento náročný lov, ktorý nie vždy sa končí úspešne. Bushpik je známy tým, že je veľmi agresívny. Zároveň obľubuje oblasti, kde sa zdržuje skôr v horách. V podstate stravou pripomína nášho diviaka, ale tento kus, ktorý je pred nami, je veľmi starý kanec. To vidíme, že v podstate kanec má také dva výstupky a žiaľ Bohu, tým, že je to už starší kus, tak tie klíma značne opotrebované a vylámané. Ja môžem poďakovať Henrikovi, pretože on ma doviedol na to miesto a v podstate len vďaka jeho skúsenostiam sa mi dnes bushpika podarilo uloviť. Thank you so much, Henry, again. Meru, congratulations again. This is probably one of the best free bushpiks we get harvested in the season. Yes, really. This is a really big one. And again, nice shooting. Congratulations to you, eh? Thank you so much. You're welcome. Thank you. You're welcome. Come on. Very, very nice. Mama na mwana tumba na tujali bisutele. Na mwana tumba na tujali bisutele. Mama na mwana tumba na tujali bisutele. My hunting is something different. Yeah, but it's very interesting. Že sa vám takto prihováram s plnými ústami, ale bohužiaľ nie je to inak možné. Práve si robím takto perfektné barbecue tu nás s Henrikom a ja mám juhoafrický kebab, ktorý je z pakoňa modrého, tu nazývaného Blue Wild Beast a je to úžasná špecialita. Doprial by som to každému z vás. Afrika. Tak dovolte, milí posluchači, aby som sa vám aj ja prihovoril z Južnej Afriky. Potom za mňa sú dvaja itery, beef itery. I'm only drinker. Bye.
Antilopi kudu. Kajúce. Poľovní priatelia, tak ako každá poľovačka, aj poľovačka v Juhoafrickej republike má bohužiaľ svoj koniec. Nám nezostáva nič iné, ako ísť na letisko, ale predtým je nutné ešte urobiť pár formalít, ktoré súvisia s exportom trofejí z Juhoafrickej republiky a o tom nám viac povie Henrik, ktorý je v tomto expert. So please Henrik, now I am writing my name, address, it's necessary for export of the trophies. This documentation is through government and through the Hunting Association of South Africa. You can see the South African Professional Hunting Register and Trophy Export Application. This basically means it's hunted in South Africa, the professional hunter, all the details, the client details, the hunting outfitter details, the farm and the area and the numbers where you have hunted, the license number, the date of the hunt, the animals that has been hunted, what, how many of animals has been hunted, and then what part of the trophy you guys are exporting. Yes. This is everything, all the main information they need for the application. So before leaving, we have to finish this form of things. Without this, and the signature of all the documentation, you won't get it exported. Yes, I understand. It's very important information. It's very important and it's very simple. It's not complicated. It's very easy. And yeah. So thank you again, for explanation and all the information. Thank you. You're welcome. It was nice hunting with you. Yeah, great. Thanks. Okay.